Na slovenskom trhu môžeme privítať ďalší sedan strednej triedy. Renault Talisman nadväzuje na Lagunu a zatiaľ je k dispozícii len vo výbave Premier Edition za 24 990 eur. Za necelých 25 000 eur si môžete vybrať medzi naftovou 1.6 s výkonom 130 koní alebo benzínovou 1.6 s výkonom 150 koní a automatickou prevodovkou. Výhodou uvádzacej edície sú napríklad 18-palcové disky alebo tiež plnohodnotné LED svetlá, tzv. LED Pure Vision. V polovici januára 2016 vstúpi do platnosti nový oficiálny cenník, ktorý bude pestrejší a bude obsahovať viacero motorov, ale už tam nebude ani jedna výbava taká výhodná, ako je Premier Edition. Na týchto záberoch môžete vidieť práve najvyššiu výbavu, ale pri pohľade na normálny cenník môžeme povedať, že tá uvádzacia výbava alebo edícia Premier Edition sa naozaj oplatí a tých 24 990 eur nakoniec nie je až tak veľa. Nižšie výbavy, či už je to Premier Edition alebo neskoršie výbavy Life a Zen, neobsahujú takýto veľký dotykový displej, ale to môže byť svojím spôsobom aj výhoda. A na tomto zábere už môžete vidieť aj čerstvý katalóg modelu Talisman a v jeho závere nebudú chýbať ani parametre a rozmery. Talisman sa môže pochváliť aj natáčaním zadných kolies, samozrejme nie v základnej výbave. Pod kapotou nájdete väčšinou 1.6, buď benzínové alebo naftové, s rôznymi výkonmi, ale základom je naftová 1.5. Premier Edition vychádza z budúcej výbavy Zen, ktorá stojí 27 000 eur a navyše tá neobsahuje LED svetlá, ktoré sú súčasťou až výbavy Intense, takže tá úvodná edícia vôbec nie je taká drahá, ako to môže vyzerať. Tu už sú technické parametre, takže toto video si stačí pozastaviť a pekne ich preštudovať.